Vražda? Čo? Vražda? Áno, kde chceš skončiť? Aby ťa nakladali takto... To je dostatok. V akej dedine sa nachádzame? No, V Poprade. A akou rýchlosťou sme išli cez obec? 51. To máme štandardne za 300. máte ma na kamere? Pero? Aha, takže slovný útok na verejného činiteľa? Aha. Tak, pán vodič, poprosím vás občiansky, vodičský, poistku, rodný list, emisnú STKčku, certifikát k tým fóliám, čo máte na okuliároch a žiackú knižku vašej mamky zo 4. ročníka. Tu je tá žiacka na vrchu. Malo by tam byť všetko. A túto trojku z prírodovedy prečo nemáme podpísanú? Vystúpte si z vozidla, pán vodič. Počuli ste, vystúpte si z vozidla, budeš klásť odpor. Čo budeš klásť odpor? Ty svinia. Najprv takto cestný pirát, hej? A potom čo to bude? Vražda? Čo? Vražda? Áno, kde chceš skončiť? Aby ťa nakladali takto zadu, hej? Niekto v lese, hej?